Výstavisko pod Sokolicami v Trenčíne praskalo vo švíkoch. Konal sa tam totiž veľtrh stredných škôl, ktorý prilákal rekordný počet návštevníkov. Trenčianske výstavisko znovu zaplavili stovky ľudí z celého Slovenska, a to z dôvodu, aby navštívili už 19. ročník výstavy stredoškolák s podtitulom Hrdina remesla sa opäť blíži. Oficiálne otvorenie výstavy sa okrem iných konalo aj za prítomnosti predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja Jaroslava Bašku. Dnes, keď v Trenčianskom kraji nezamestnanosť 3,88%, čiže pod 4%, je veľmi dôležité práve pre tých zamestnávateľov si vychovávať svojich budúcich zamestnancov a podchytiť si ich na stredných školách. A toto je dôvod, prečo sa znova zavádza tento systém duálneho vzdelávania. V rámci otvorenia výstavy sa konalo tiež oceňovanie stredných škôl za výsledky dosiahnuté v duálnom vzdelávaní. Treťou najlepšou školou sa stala Stredná priemyselná škola z Nového Mesta nad Váhom. Za počet žiakov, ktorí sa v duálnom vzdelávaní vzdelávajú, a za to, že sme začínali ako prvá škola v Trenčianskom kraji. K dnešnému dňu máme viac ako 70 žiakov zapojených v duálnom vzdelávaní so 7 firmami v novomestskom okrese. Počas dvoch októbrových dní sa v areáli výstaviska predstavili približne 30 stredných škôl nielen z územia Trenčianskeho samosprávneho kraja. Medzi nimi sa okrem spomínanej strednej priemyselnej školy prezentovala tiež Stredná odborná škola obchodu a služieb. Ponúkame žiakom základných škôl študijné odbory našej školy, a to je v rámci strojárstva, v rámci elektrotechniky a technicko-informatické služby. Čo sa týka duálneho vzdelávania, ponúkame študijné odbory mechanik nastavovač a mechanik mechatronik. Prišli sme žiakom predstaviť odbory, ktoré budúci školský rok otvárame. Zo študijných odborov je to hotelová akadémia, obchodná akadémia, potom obchodný pracovník, ktorého ponúkame aj v duálnom vzdelávaní, kontrolór potravín, obchodný pracovník a pracovník marketingu. Stredné školy tak mohli osloviť ešte nerozhodnutých žiakov základných škôl a ukázať im budúcnosť v odborných či technických smeroch. My sme pripravili viacero projektov, ktoré podporujú práve systém duálneho vzdelávania. Jeden z nich je Hrdina remesla a ďalším projektom je podpora polytechnického vzdelávania na základných školách. Tieto projekty nám veľmi pomohli, aj samotné memoranda o spolupráci s jednotlivými zamestnávateľmi, ktorých je viac ako 300, tomu, aby Trenčiansky samosprávny kraj mal 600 žiakov v tomto systéme, 79 zamestnávateľov až všetkých 20 stredných odborných škôl, ktoré sú zriaďovateľskej pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja. Popri výstave stredoškolák sa konal tiež veľtrh pracovných príležitostí a vzdelávania JobForum, kde sa predstavilo 65 firiem z oblasti priemyslu, technológií, strojárstva či služieb. Juraj Uríšek, Televízia Pohoda.